Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre ohnivý element. Na začiatku sa vám chcem úprimne poďakovať za krásne správy a e-maily, ktoré mi posielate ako reakciu na newsletter. Veľmi si vážim vašu otvorenosť, dôveru a to, že so mnou zdieľate, ako vám tieto hlbšie správy pomáhajú lepšie sa zorientovať v živote. Je pre mňa radosť ich tvoriť a o možnosti prihlásenia vám poviem viac na konci tohto čítania. A teraz poďme k dnešnému elementovému posolstvu. Ohnivý element zahŕňa baranov, levov a strelcov, ale aj každého, kto sa v tomto období nachádza v energii akcie, vášne, odvahy a iniciatívy. Ak si nie ste istí, v akom elemente sa nachádzate, viac informácií nájdete na úvodnej stránke mojej web stránky siriustarot2020.com. Apríl začína dynamicky. Môžete cítiť silnú potrebu konať, reagovať, meniť veci okamžite, ale postupne sa energia mesiaca presúva od impulzu k vedomému smerovaniu. Pre ohnivý element sa preveruje trpezlivosť, schopnosť vytrvať, smerovanie energie a zodpovednosť za vlastné reakcie. Apríl vás učí jednej zásadnej veci. Sila nie je v rýchlosti. Sila je vo vedomom smerovaní energie. Nie každá výzva je boj. Nie každá provokácia si zaslúži odpoveď. Mnohí z vás si môžu uvedomiť, že dozrievate, že už nepotrebujete reagovať impulzívne, aby ste cítili svoju moc. Toto nie je mesiac explózie, je to mesiac zrelej energie. A teraz sa poďme pozrieť konkrétne na jednotlivé znamenia. Baran. Apríl je pre vás testom trpezlivosti. Môžete cítiť, že niektoré veci sa nehýbu tak rýchlo, ako by ste chceli. Ale práve spomalenie vám umožňuje vidieť širší obraz. Môžete si uvedomiť, že nie všetko musí byť vyriešené okamžite. Niektoré veci dozrievajú. Zdravie. Sledujte únavu a potrebu regenerácie. Vzťahy. Reagujte vedome, nie impulzívne. Práca. Dokončite začaté projekty. Financie. Nepodliehajte rýchlym rozhodnutiam. Lev. Pre levov je apríl mesiacom vnútorného sebavedomia, nie vonkajšieho dokazovania. Možno pocítite, že už nepotrebujete uznanie zvonka tak ako kedysi. Vaša hodnota je stabilnejšia. Apríl vás učí, že skutočné líderstvo je pokojné. Nepotrebuje kričať. Zdravie. Dbajte na rovnováhu medzi výkonom a oddychom. Vzťahy. Otvorte sa úprimnosti aj v zraniteľnosti. Práca. Vaša autorita je prirodzená. Nemusíte ju dokazovať. Financie. Stabilita rastie cez trpezlivosť. Strelec. Apríl vám prináša potrebu zamerať energiu konkrétnym smerom. Môžete mať veľa vízií, plánov a možností. Ale tento mesiac vás učí vybrať si jeden cieľ a ísť do hĺbky. Nie je to o množstve skúseností, je to o kvalite smerovania. Zdravie. Vyvážte pohyb s pokojom. Vzťahy. Buďte úprimní, ale citliví. Práca. Stanovte si jasný plán. Financie. Premyslite riziká, než urobíte krok. Rituál apríla pre ohnivý element. Zapálte si sviečku. Pozerajte sa na plameň niekoľko sekúnd a uvedomte si, že oheň môže hriať a aj spaľovať. Zhlboka sa nadýchnite a vyslovte: Moja sila je vedomá. Smerujem svoju energiu múdro. Ešte raz. Moja sila je vedomá. Smerujem svoju energiu múdro. Mantra pre apríl. Konám s vášňou, ale aj s pokojom. Konám s vášňou, ale aj s pokojom. Veľmi zaujímavé energie a teda poďme sa pozrieť teraz na tarotové čítanie, takže prosíme Spirit, dajte nám všeobecná energia pre apríl, ohnivý element.
všeobecná energia apríl. Čo môže kolektív očakávať v apríli? OK, takže dali nám dve karty. Prvá karta. Meditácia. Číslo 22. 2 a 2 sú 4 a 4 je vždy o stabilite, o pokoji, o stratégii, plánovaní a teda rozmýšľaní o tom, čo tu a teraz v tejto tretej dimenzii mi prináša stabilitu, spoľahnutie sa, bezpečnosť. A možno neviete na to prísť mentálne alebo emočne. Možno na odpoveď, čo je vlastne vašou stabilitou, čo je vaším domovom, vaším útočiskom. A viete si na to odpovedať práve cez meditáciu. Takže bude veľmi dobré naozaj napojiť sa na seba a nájsť odpoveď na túto otázku vo vnútri. Pravda je tá, že mnoho ľudí hľadá bezpečnosť a stabilitu vonku, lenže ona vonku neexistuje. Mnoho ľudí, som sa na konzultáciách pýtala, prečo vlastne chcú byť bohatí alebo úspešní, pretože väčšina mojich klientov sú už naozaj veľmi úspešní ľudia, ktorí chcú ísť ešte vyššie. A vždy odpovedia, alebo vyše 90% ich odpovie, že si predstavujú, keď budú úplne finančne nezávislí, že budú mať taký pocit bezpečia. Že je vytvorená istá rezerva niekde, ktorá sedí niekoľko miliónov eur a jednoducho nemusia sa báť ničoho. Lenže keby toto bola pravda, prečo všetci oligarchovia chodia s ochránkou? Prečo veľmi bohatí ľudia majú okolo seba bodyguardov? Pretože peniaze im nepriniesli bezpečnosť. Práve naopak veľakrát prinášajú ilúziu nebezpečia. Toho, že niekto ma uniesie, napadne a tak ďalej. Hej? Majú bodyguardov aj pre svoje deti, pre svoje ženy a tak ďalej. Čiže áno, pocit bezpečia je nastavenie mysle. Je to mindset. Ak ja nenájdem vo svojom vnútri, cez meditáciu, cez napojenie sa na to svoje vnútorné ja, ak ja tu nenájdem pocit bezpečia a pokoja a harmónie a stability, tak ja rozhodne vonku to nenájdem. Nenájdem to u inej osoby, nenájdem to v inej budove a nenájdem to na nejakom čísle na bankovom účte. To sú všetko ilúzie. A áno, je tu šanca, že mnohí z vás sledujete celosvetové dianie, vojnu medzi USA, Izrael, Irán a máte možno pocit nestability toho, čo bude. A môže byť, že táto téma je teraz vo vašich myšlienkach niekde v podvedomí veľmi silná. A u niekoho sa môže otriasať práve táto téma stability, stabilnej budúcnosti, bezpečia, schopnosti prežiť. Dôležité je byť tu a teraz. To je prvá vec, ktorú nám robí meditácia. Pretože na začiatku každej meditácie dýchame. Ja pripojím na koniec tohto videa moju poslednú meditáciu z pred týždňa, ktorá je veľmi, veľmi dobrá práve na takéto obdobie. A teda môžete ju použiť, pretože výsledkom tejto meditácie je spojiť tri veľmi základné energie do jednej, ktorá prinesie potešenie. Áno, stabilita a pokoj, harmónia sú symptómom potešenia. Alebo ich symptómom je potešenie. Schopnosť tej emócie potešenia. Ako pre mňa po slovensky potešenie nie je úplne to isté ako joy, radosť, ale áno, radosť, pokoj, potešenie. Takže áno, meditácia, definitívne pripojím meditáciu, môžete si urobiť aj hneď po tomto čítaní, alebo večer, alebo každý večer predtým, ako idete spať. Pri všetkých mojich meditáciách môžete normálne zaspať. Všetky fungujú s vašim podvedomím.
OK, poďme ďalej. Druhá karta, číslo 29. 9 a 2 je 11, čo je veľmi príjemná energia nového začiatku, zdvojnásobnenie energie číslo 1, síce kúzelníka z tarotu, kto je alchymik. Kúzelník je niekto, kto vie mixovať všetky elementy a vytvára si svoju realitu, čiže manifestácia svojich snov a túžob. Tu ako semiačko, seedlings, znamená, že áno, čo sme si zasiali, konečne vychádza na povrch, začína jar. Toto je čítanie na apríl, čiže už ste v jari. A teda na jar taktiež vychádzajú tieto semiačka, rodí sa v podstate, príroda sa zobúdza zo zimy, z toho chudobného obdobia, kde teda bol nedostatok slnka, nedostatok potravy, a teda bolo to ťažké obdobie a teraz príroda konečne prvýkrát naberá slnko, začína opäť dýchať, predýchávať, zvieratá sa konečne párujú a tak ďalej a toto je vaša jar. Nie len jar ako ročné obdobie v prírode, ale toto je vaša jar vášho života. Tu sa niečo nové začína. A začínate to cítiť aj vy, milé ohnivé znamenia. A nielen znamenia, ale aj ľudia, ktorí ste momentálne v tej aktívnej energii ohňa. Veľmi zaujímavé, čiže čo ste si zasadili, to si teraz budete aj žať, čo je veľmi príjemné, pretože tu vyzerá, že sa začnú ukazovať prvé známky ako odpoveď na vašu námahu, ktorú ste vynaložili predtým. Pred pol rokom, pred rokom, pred 10 rokmi, to je jedno. Niečo máte rozbehnuté a až teraz sa začínajú ukazovať prvé známky toho, že to stálo za to. A to samozrejme potrebujete ako soľ, pretože človek, keď niečo robí na nejakom projekte alebo píše si knihu alebo sa snaží, tak áno, robí to, pretože chce zažiť neskôr to uznanie a to, že to nebolo márne. Možno ste strácali nádej v minulosti. Povedali ste si, toľko som sa napracoval, toľko som plánoval, toľko som do toho vynaložila energiu. Či už je to vzťah, alebo práca, alebo projekt. A zrazu sa konečne niečo ukazuje. A začnete si hovoriť, áno, toto je ono, toto som ja potrebovala vidieť, že tu sa niečo konečne rozhýbe. Možno ste si začali vytvárať novú firmu. Možno ste urobili nejaký seminár, nejaké školenie. A teraz začínate konečne svoj vlastný biznis s tým, čo ste študovali. A možno prichádza prvý klient. A je to veľká vec. Áno, keď príde prvý klient, je to veľká vec. Pretože automaticky si povieme, wow, stálo to za to. Riskovala som, ale bum, tu sa otvorili dvere. Prvý klient je tu. A bude druhý, bude tretí. Už začínate veriť, že ich bude viac, pretože už je tu ten prvý. Ale kým tu nie je ten prvý klient, je to veľmi zvláštne obdobie, kde máme pochybnosti, kde nevieme nájsť tú stabilitu. A 5D nás nabádza. Udrž si tú svoju harmóniu. Nedaj sa ovplyvniť okolím a politikou a tým celosvetovým dianím. Nájdi harmóniu vnútri v sebe. Kontroluj si myšlienky, aby boli pozitívne, aby naozaj aj ten prvý klient alebo ten posun v tom projekte sa ukázal. A ukáže sa. Je tu už vám k dispozícii v apríli. Podmienkou je ale zachovať kľud. Zachovať harmóniu a kontrolovať si myšlienky. Tá sebakontrola je veľmi dôležitá. OK, takže poďme sa pozrieť, o čom vlastne táto energia je. Takže prosím, Spirit, poprosím 4 karty. Jednu na každý týždeň mesiaca apríl. Prvá. OK. S tým, že zistíme, ktoré karty ostanú v správnej pozícii a ktoré ostanú v reverze a ktoré sa dajú do správnej pozície, pretože ja čítam karty aj v reverze, aj v správnej pozícii. Wow, OK.
Toto je fantastická karta, ale ešte je tu v reverze, ale vysvetlím. OK, prvá karta. Ja si vás počítam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 prútov. Toto je úspech. Toto je super pozitívne. 6 prútov je víťaz. Tento muž prichádza z vojny. A všetci ho oslavujú, pretože on je ten generál, ktorý vybral stratégiu, ktorá naozaj vyhrala ten boj. A tú vojnu celú. Takže ľudia ho obdivujú, vítajú a on je na výslni, je na pedestáli. Je to Viktor, víťaz. Hneď prvý týždeň apríla sa cítite takto úžasne. Je to ohňová energia, vaša energia, energia zdravého sebavedomia, uznania, ocenenia. Možno tu získavate ten svoj titul, alebo končíte tú školu, alebo ten seminár, alebo tú zručnosť. Možno tu sa dostávate na zviditeľnenie, napríklad dávate web stránky na internet, alebo dávate prvú reklamu, alebo spúšťate online platformu, u každého inak, hej? Alebo ste prijatí do firmy, kde začnete pracovať. U každého inak. Ale tu je hneď pocit úspechu, pocit toho, že tu som niečo dosiahla. Tu som naozaj v správnom čase, v správnom priestore a okolie mi to potvrdzuje tiež, nie je to moja ilúzia. Je tu naozaj potvrdenie okolia, že som dobrá v tom, čo robím. A to nie je láska a vzťahy. Toto je práca, kariéra. Druhý týždeň máte možno už intuitívne pocit, že toto naozaj môže viesť k 10 mincám, čo je maximum v tarote. 10 mincí je maximum. Mince sú definitívne peniaze, materiálne statky, to, čo môžeme tu v tretej dimenzii maximálne dokázať. Čiže hojnosť, materiálna hojnosť. Robiť to, čo ma baví, koľko ma to baví a prináša mi to úplnú stabilitu. 10 mincí, keď je v správnej pozícii, je to väčšinou karta v klasickom tarote, ktorá je zobrazená starý otec, dcera alebo syn s manželom, s manželkou a dieťa alebo deti a je tam pes, loajálnosť. Za nimi je veľký hrad, ktorý je nám jasné, že si nepostavili teraz, títo mladí, ale že toto je miesto, ktoré sa dedí z generácie na generáciu. Takže karta reprezentuje niekoľko generácií rodiny, ktorá si buduje svoje bohatstvo niekoľko desiatok rokov, možno aj stáročí a jednoducho je stále na výslni, stále úspešná, stále viditeľná. Čiže brand, možno vytvárate značku, ktorá naozaj má potenciál prežiť čas a vašu generáciu a generáciu vašich detí a možno vnukov, právnukov a tak ďalej. Toto je balíček Daliho, takže Dali má inú fantáziu, hej, ako si vysvetľoval karty tarotové. U neho je tá ilustrácia iná. Vidíme tu krídla motýľov, takže tu je transformácia, definitívne sa tu niečo mení. A vidíme tu ženy, ktoré sú spolu, všetky sú nahé, okolo nich sú kvapky vody, emócie. A táto hrá na gitare. A všetky sú v podstate, počúvajú ju, sú sústredené na ňu, snívajú, ako by vizualizovali to, čo ich baví, to, čo vlastne tu chcú dosiahnuť a chcú tú transformáciu. V reverze by táto karta s touto ilustráciou mohla znamenať pre vás, že vy už nemusíte vizualizovať, čo by ste chceli. Vy už viete, čo chcete a ste na správnej ceste a máte pocit, že ste na to už dávno prišli, ale ak nie dávno, tak rozhodne prvý týždeň apríla už viete presne, čo je to tá práca, tá aktivita, ten biznis, to zamestnanie, to, čo vám prinesie tých 10 mincí. Neznamená to, že druhý týždeň apríla budete v energii 10 mincí, že hneď vyhráte lotériu alebo zdedíte, alebo budete multimilionári. Ale znamená to, že tu vám je úplne jasné, čo chcete. Vy nemusíte už vizualizovať, vy viete, čo chcete. Vy už len teraz čakáte na to načasovanie, to správne načasovanie.
ale áno, udreli ste klinec po hlavičke už prvý týždeň apríla, čiže už možno v marci viete, čo to je. Možno už teraz viete, o čom hovorím, keď pozeráte video. Tretí týždeň sú tu 3 prúty, znova ohňová energia. Toto bola zemská energia mince. Prúty sú ohnivý element, takže energia ohňa. 3 prúty sú veľmi pozitívna energia. Veľmi pozitívna. 2 prúty si predstavte, že sú nádej. 3 už je dôkaz o tom, že tu sa niečo deje. To sú presne tieto seedlings. Tu už sú tie prvé známky toho, že to, čo som si zasadil, konečne sa prijalo, ujalo, rastie a ja už môžem počítať s tým, že áno, niekedy tu dôjde k tým 10 minciam. Už mám fyzický dôkaz o tom, že tu je niečo, tu sa niečo deje. Príbeh karty je o tom, že bohatý kupec si kúpi 3 lode. Tu ukázali iba jednu, ale veľkú. A teda v tej dobe 16. 17. storočie nákup 3 veľkých lodí s posádkou, s províziami na niekoľko rokov, pretože samozrejme nešli kúsok do Anglicka aj zo Španielska, išli veľmi ďaleko, išli cez Atlantik, Amerika, India, Karibské ostrovy a museli doniesť čokoľvek sa vtedy donášalo. Korenia, zlato, minerály, umenie, čokoľvek. Čokoľvek však priniesli tieto lode, ak sa vôbec dostali späť, tak bolo neskutočne cenné. To je tá návratnosť takejto lode s takýmto nákladom bola niekoľko tisícnásobná v porovnaní s tou investíciou. Ale bol tu veľký risk. Nie každá loď trafila do Ameriky a vrátila sa. Nie každá loď mala posádku, ktorá sa rozhodla, že chce ísť späť. Niektorí sa rozhodli, že sa im páči na Karibiku a žili v Karibiku. Niektorí sa zbúrili, niektorí stroskotali, niektorí boli prepadnutí pirátmi, niektorí zomreli, blá, blá, blá. Tisíce možností. V tejto ilustrácii tu a teraz, pretože v tarote síce máme teóriu každej karty, ale tu musíme rešpektovať aj ilustráciu balíčka a vždy pred každým čítaním ja sa napájam na vyššie dimenzie a v podstate vyberám balíček, s ktorým budem dnes pracovať. Čiže balíček nie je náhodný, je intuitívny. A teda keď chceli pracovať s týmto, je nám jasné, že tieto ilustrácie sú nadriadené. A teda tu sa nám vrátila jedna loď, ale velikánska. On chodí každý deň na more a pozerá sa, či náhodou sa nejaká loď nevráti. Pretože neboli žiadne telefóny ani ešte žiadne telegramy v tej dobe, čiže nemal šancu vedieť, kde sú jeho lode a či sa niekedy vrátia. Takže jeho jediným spôsobom, ako sledovať, ako je na tom, bolo každý deň chodiť na pobrežie a pozerať sa na more. A toto je ten deň, kedy on konečne prišiel tu na pláž. Pozerá sa nie na tú loď, ale pozerá sa na nejakú akoby víziu, nejakú entitu z inej dimenzie. Tu vyzerá žensky, hojne. Možno je to La Fortuna, takzvaná bohyňa Tiché po grécky, hej? Tichy, šťastie, bohyňa šťastia. Pozerá sa na ňu, prichádza transformácia, opäť 2 motýle. Tu boli tiež 2, jeden žltý, jeden takýto čierno-červený. Tu je presne čierno-červený, ale modrý. Takže sú tu tie 2 motýle, transformácia a bum, tá loď je pred ním. On sa ešte na ňu nepozerá, pozerá sa na ňu. To je viera. Toto je viera, je šťastie, je to tá nádej. Ale tá loď je už tu. On stačí sa pozrieť trošku doprava a on už vlastne manifestuje výsledok tej svojej investície. Či poslal 1 loď alebo 3, to je jedno. Táto jedna je úplne dostačujúca na to, aby to, čo investoval, sa mu vrátilo s veľkým ziskom. Toto očakávajte v 3. týždni apríla. To je to prvé semiačko. To je ono. Ale je tu práve tá ďalšia dimenzia, ktorá vám pomáha. Entity, energie, anjeli, ochrana z hora, bývalí predkovia, starí rodičia, prarodičia. Máte okolo seba ochranu, ktorá vám pomáha. A napájajte sa na ňu aj cez meditáciu, samozrejme. 4. týždeň je tu kráľovná mečov.
To môžete byť vy, môže to byť niekto iný, kto prichádza do vášho života. Opäť motýľ. Táto kráľovná mečov prináša istú správu, isté pravidlá hry. Kráľovná mečov, vzdušný element, je veľmi prísna, je veľmi determinovaná, môže byť manipulatívna, ale nerobí to, pretože by bola zlá. Nie. Ona všetko, čo komunikuje, ona v to verí. Ona je 100% presvedčená v to, čo hovorí. Samozrejme, nemusí to byť správne pre všetkých, ale pre ňu to správne je. A teda je tu prísnosť, je tu disciplína, je tu absolútne nastavenie hraníc, ktoré je naozaj také prísne, že pre ňu je to všetko my way or highway, čiže bude to po mojom, alebo to nebude. A teda táto osoba prichádza možno do vášho života a nastavuje vám tieto pravidlá hry a povie vám, dobre, buď budeš takto robiť, alebo takto, ale inak to nebude. Alebo to budete vy sami, ktorí zistíte, že áno, tu už sa mi niečo objavilo, tu už mám prvé známky toho, že tá moja idea, myšlienka, projekt funguje. A teda tu ja musím mať veľmi silnú disciplínu, veľmi silné hranice, nastaviť si cenovú politiku, nastaviť si ďalšiu politiku, nastaviť si vzťahy, životný štýl. Všetko, aby to zapasovalo do tohoto, aby sa tu vytvoril ten priestor a čas na to, aby toto mohlo rásť ďalej. Pretože toto semiačko, ak nebude mať priestor a nebude pravidelne hnojné, polievané, tak tiež vyschne a skončí. A toto vám je úplne jasné, že toto si teraz vyžaduje istú pozornosť a musíte dať prioritu. Takže toto budete nastavovať 4. týždeň apríla. Tu ja musím niečo zmeniť, musím nastaviť nové hranice, nové pravidlá hry, musím si to všetko tak nastoliť a nastaviť, aby mohlo toto fungovať. Ak sa mi podarilo to, že som poslal jednu loď a vrátila sa mi, čiže tu som niečo študoval, niečo som investoval, zrazu bum, prišlo to späť, tak je mi jasné, že toto ja musím zopakovať a musím to druhýkrát urobiť vo väčšom. Hej? A znova vo väčšom a znova vo väčšom a tak toto bude fungovať. Ale to si odo mňa bude vyžadovať sebadisciplínu, istú štruktúru a tu budete mentálne rozmýšľať, ako na to. Ako toto zveľadiť, ako toto semiačko naozaj z tohto maličkého, z tej malinkej stonky, aby vyrástol veľký strom. Toto bude mentálny projekt, mentálny element 4. týždeň, kde budete strategicky pripravovať celú tú ďalšiu fázu hojnosti a toho, čo kvitne, aby to rozkvitalo ešte viac. Silné čítanie kariéry, financie, hojnosti a prílivu peňazí do vášho života, milý ohnivý element, čo je veľmi pozitívne. Veľmi pozitívne. A teda nech čokoľvek ste rozbehli, kľudne píšte do komentára. Hlavne vyhláste si čítanie za svoje, pretože ak naozaj čakáte na túto hojnosť a rozbehli ste niečo, tak tu a teraz apríl prichádza, aby vám dal prvé potvrdenie toho, že to, čo ste si zaujmeli, sa naozaj konečne stáva realitou. A prvé známky sú tu a teraz pre vás. Wow, úžasné, absolútne úžasné. Takže poďme sa pozrieť na radu. Čo teda radíte, prosím, Spirit? Čo radíte ohnivému elementu v danej situácii? No place like home, takže znova je tu tá stabilita domova. Číslo 55 sú zmeny. Tie zmeny sú tu veľmi dramatické. Motýle. Takže áno, zmena, transformácia je tu a teda budete musieť si dať ako prioritu svoj domov, tú svoju stabilitu, ale domov nie je ten dom ako budova. Domov je to, kde sa cítime bezpečne. A domov by v podstate malo by to byť to vaše telo. To je váš domov. Nie budova, ale táto pozícia, kde ja sedím aj vonku v prírode a ja sa napojím sama na seba a ja sa cítim, že som doma. Pretože ak sa pozriete na tento dom, je v oblakoch. Vôbec nie je niekde na zemi. Je v inej astrálnej dimenzii. Nie je
tu a teraz na Zemi, je to tá emócia vnútornej harmónie. To je váš domov a preto sa hovorí no place like home, čiže môj domov, môj hrad. Ale môj domov, môj hrad nie je tá budova, je toto, čo ja tu vnútorne, nie len mentálne, ale v tom vnútri cítim a na čo sa môžem spoľahnúť. Tá moja viera, ten môj inštinkt, intuícia. To je môj domov. A na toto sa ja musím spoliehať, pretože aj to, čo vy vlastne dosiahnete tento mesiac začiatkom apríla, toto je výsledok vašej akcie, ktorá bola založená na nejakom intuitívnom, inšpiratívnom podnete. Toto nebolo niečo, na čo ste sa pripravovali celý život. Toto je niečo, čo vám bolo vnúknuté intuitívne, buď inšpirácia, alebo sen, alebo ste to niekde videli, ale napojili ste sa na to, rezonovali ste s tým a povedali, áno, toto je pre mňa. To je všetko inšpirácia, to je všetko intuícia, to je všetko to vnútorné, ktoré vás doviedlo k tomuto a ktoré vám poskytne ten pocit bezpečia, ktorý hľadáte. Pretože koniec koncov, všetko, čo hľadáte, milé dámy a páni, je pocit stability a bezpečia. A to je vnútri, ako sme povedali. A to je ten pocit domova. Možno viacerí z vás si hovoríte, ja chcem si postaviť dom a tam sa budem konečne cítiť dobre, pretože nikto mi ho nezoberie. To sú všetko ilúzie. Prečo? Pretože ten dom v podstate nikdy nebudete vlastniť, aj keď je napísaný na vaše meno. Každý rok budete platiť nejakú daň štátu. To viete, že máte na Slovensku a v Čechách nízke dane, to je fajn, ale v iných krajinách to tak nie je. My v podstate platíme akoby nájom štátu, aj keď to je na naše meno napísané. Čiže to sú všetko ilúzie. V podstate nám tu nič nepatrí. A teda, keď ja sa vzdám tohoto, že nemusím niečo vlastniť, nemusím mať ten titul, ale rozumiem, že pokoj je vo vnútri, nie vonku, a automaticky môj život má úplne inú energiu, inú vibráciu. A áno, tým, že som potom vo zvýšenej vibrácii, koniec koncov ako bočný efekt, ja budem mať domy, budovy a tak ďalej, ale už to nebude moja priorita alebo niečo, po čom ja túžim. Už to bude čisto len výsledok toho, že som si zvýšil vibráciu a teraz sa to manifestuje. Nebude toto kontrolované, musím, ale je to nemusím a zrazu bum, mám to. Veľmi dôležitý detail. Takže, milé dámy a páni, apríl nie je mesiacom boja. Je mesiacom dozrievania vašej síly. Ak s vami toto čítanie rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Ak cítite, že potrebujete hĺbšie osobné vedenie, môžete si objednať reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov. Tie robím pomocou online spojenia, takže ste so mnou v online spojení, vy môžete byť doma, na gauči, v posteli a robím vám sugestívnu hypnozu a čistíme karmické možné bloky, ktoré môže byť, že áno, niekedy spôsobia to, že sa snažíme veľmi veľa a nejde nám to a nerozumieme prečo, pretože do toho vkladáme úplne všetko a v porovnaní s druhými si možno myslíme, že ešte viac ako druhí ľudia, oni to už majú a my to ešte nemáme. Ak máte pocit, že je tu niečo takéto v vašom živote, takýto scenár, potom áno, regres minulých životov je absolútne nutný, aby ste sa odblokovali a konečne začali mať to, čo si zaslúžite, aby tá námaha bola primeraná tomu, čo k vám prichádza. Súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy reiki a kurzy tarotu. Môžete si pozrieť web stránku siriustarot2020.com, tam máte všetky možné informácie, alebo mi môžete priamo napísať e-mail na siriustarot2020@gmail.com a môžete sa ma opýtať čokoľvek chcete priamo. Ak vás oslovuje vedomá starostlivosť o telo, moja kozmetika JK Janik je dostupná aj s darčekmi online. Môžete navštíviť web stránku jkjanik.com. Ak chcete v slovenčine,
tak potom je dobré napísať jkjohnny.com/sk. Ak si chcete nakupovať z oficiálneho online shopu, tak potom máte zľavový kód Sirius30, máte 30% zľavu na všetko a vždy vám pošleme aj nejaké darčeky, to je jasné, ale iba Sirius klienti majú takúto zľavu, inak nikto iný na svete takúto zľavu nemá, takže rozhodne si pozrite web stránku, prečítajte si tam často kladené otázky, pretože tam sa dozviete, prečo je dôležité vlastne ísť zo syntetickej na organickú kozmetiku, prečo vlastne tie syntetické kozmetiky nefungujú, čo robia a čo nerobia. A hlavne potom zistíte aj, sú tam aj rôzne recenzie ľudí z celého sveta, uvidíte, ako vlastne táto kozmetika funguje. Pre mňa je dôležité sa vedome rozhodnúť, že už viac chemikálií nechcem, pretože koža je najväčší orgán tela a teda chcem byť zdravá, nechcem mať problémy v budúcnosti a tým pádom sa vedome rozhodujem tu a teraz, že chcem ísť do organickej kozmetiky, pretože to je veľké rozhodnutie a ak sa na túto cestu dáte, nie len, že si zachránite život, tým som si absolútne istá, ale hlavne pomôžete svojim deťom, svojmu manželovi, svojej rodine, pretože tie všetky veci, ktoré sa predávajú v supermarketoch, a ja tu nechcem rozvíjať nejaké konšpiračné teórie, ale môžete si to pozrieť, tie ingrediencie hovoria za seba. Sú tam chemikálie, ktoré by mali byť zakázané, ale bohužiaľ zakázané nie sú. A tieto nás postupne trávia. Sú to jedy, ktoré idú do krvného obehu. Koža nemá schopnosť ako žalúdok. Žalúdok má kyselinu, ktorá spáli väčšinu toho, čo sa do neho dostane. Koža takýto reflex nemá. Čiže koža, čo ide cez kožu, ide priamo do krvného obehu a teda do orgánov. A teda čím sa ja umývam, je dôležitejšie než to, čo jem. Toto je vec, ktorú nikto nikde nepovie. Takže J.K. Johnny robí veľkú celosvetovú osvetu, v tom sme úplne iní ako iné spoločnosti a naše produkty sú 100% bio, organické. Čiže my sa nehráme s tým, že tam je 0,000 čosi bio nejaká hladka a dáme to na prvú stranu z bio nejakou, ja neviem, aloe vera alebo čím, čo vidíte na iných značkách. Nie. Tu hovoríme o 100% prírodné ingrediencie a 100% organické zloženie. Toto je vec, ktorá je unikátna na svetovom trhu. Sme druhá firma na svete, ktorá robí 100% organickú kozmetiku a plus sme prvá na svete biodynamická firma, pretože my nabíjame každý jeden kelímok 432 Hz a 432 Hz sú herce tejto tretej dimenzie a aktivácie DNA, takže kozmetika funguje a môžete ju jesť, doslova je pre vás dobrá. Stačí, pozrite si, mám aj video o tom, kľudne pozrite si video na web stránkach, na Sirius Tarot nájdete odkaz na video, ktoré som urobila pred niekoľkými rokmi v slovenčine. Je dlhé to video, ale tam vlastne ukazujem celú tú cestu tej kozmetiky a toho, čo to vlastne je. On to chce viac času do toho venovať, ale naozaj je to niečo, čo odporúčam. Dajte si ten čas, pozrite si to a uvidíte, v čom je pes zakopaný. Takže píšte, milé dámy a páni, a teraz newsletter. Prihlásením získate pravidelné duchovné vedenie, rituály, vysvetlenia spirituálnych pojmov, energetické cvičenia a hneď ako darček po zapísaní aj vedenú meditáciu zdarma. Prihlásenie je rýchle a bezplatné, stačí, keď znova kliknete na túto web stránku, o 5 sekúnd sa vám objaví malé okienko, vložíte svoj e-mail, pošlete a to je všetko. 15. a posledného dňa v mesiaci dostávate automatický newsletter. Máte niekoľko týždňov, ste si ho prečítali, môžete pracovať, sú tam rituály, mantry, rôzne cvičenia, energetické čistenia a tak ďalej. Robím ho sama, ten newsletter, a teda robím ho intuitívne, čo potrebujem a chcem ukázať, to tam dávam a samozrejme v tom, čo je na konci mesiaca, tam pridávam dokonca aj také, že škola tarotu, mini škola tarotu, takže vždy rozoberieme jednu tarotovú kartu v správnej a v reverznej pozícii, taktiež tam robím kryštále mesiaca, aký kryštál, čo robí a tak ďalej a tak ďalej. Takže snažím sa, aby to bolo zaujímavé. No a samozrejme, ak newsletter nechcete, tak sa odhlásite kedykoľvek. Samozrejme, newsletter je bezplatný, nič neplatíte, nebojte sa. Takže, milé dámy a páni, prajem vám odvážny, vedomý a vyvážený apríl. Namaste.